Divácia, prichádza náš tretí host, Vašo Patejdl. Ahoj. Nech sa páči. Ahoj Vašo, vítaj. Ahoj. Som rád, že si prišiel medzi nás. Už asi tušíte, prečo sa tu ocitol, pretože už sme hovorili, že je členom, alebo teda hostujúcim členom, alebo takým členom, členom riadným teda, plaketu, fotbalového klubu Amfora. Hej, hej. No tak keby si nám o tomto porozprával, ako to vzniklo. A ešte kedy... s náma hraje tenisovú akadémiu. Tenisovú akadémiu, tak o tom potom, áno. O tomto keby si nám porozprával, ako to vzniklo, ako si sa tam ocitol, ako sa medzi nimi cítiš, čo ste spolu zažili, no, rozsiahla otázka, nech sa páči, ideš. No vzniklo to, ja sem je náhodou, ja som... Takto, no vyzerá to, že som vážny športovec, ale Pepa vie, že ja to robím skôr z lásky a ne ako z nejakých schopností. Takže ja, ma potešilo, keď ma náš prezident, myslím, hovorí prezident, Petr Salava, nehovoríme, on je prezident, ma na jednej akcii raz v Prahe, on robil niekde diskotéku, ja som tam spieval, oslovil, či hrám futbal. Samozrejme, že hrám futbal, kto by nehral futbal, každý chalán hrá futbal. A že či by som teda sa nepripojil a do tej Amfory nestúpil. Ja som veľmi rád s predstavou, že konečne teda si môžem zahrať futbal pravidelne. Vychádza to tak dvakrát do roka, si zahrám pravidelne futbal. A ty si, poď, ale keď o tom hovorím, ty si ale futbalový fanúšik, alebo je to len naozaj taká proste spoločenská udalosť pre teba? Ja dokonca sa chválim tým, že ako malý chalan som trénoval v Slovane. Koho? Ja ty si trénoval ako? Mňa trénovali a bol som na poste brankára a údajne celkom slušného brankára. A bolo to práve v období, keď som už zakladal kapelu v tej puberte a pamätám sa na ten moment, keď som sa rozhodol, že fotbal nebudem robiť. Ja som stál v bráne a nejaká strela išla na mňa a nejaký... Zrejme to bol super, povedal, pusti to, je to vedľa, ja som to pustil, bol to gól. Takže to ma naštvalo a odtedy som potom sa radšej venoval hudbe. No ja, ešte, Salava nám říkal, hele, máme novýho hráče, jo, je to druhý Beckham. Iha, ako on, hej? No. Uh-huh. No a po prvním zápase dostal úplne novou přezdívku, oživlé dřevo. Ako Beckham vypadá, teda ano, to, ano. Krasavec. Áno. Si aj potetovaný, alebo? Nie, zatiaľ nie. To ja, ale mal by si postupne za teda. A na akom poste hrávaš, ale v Amfore? No, mne prischol... Čiže ťažko to povedať, back, že? Aký to je? Pravý back, to je pravý obranca. Pravý obranca. Striedáme sa s Leškom Semelkom. Aký je to post? Jo, to je fofer, no. Tak to áno, to kým sa vystriedajú, to je trvá, nie? I on, i Lešek sa dobře fotografují. Není, může být dlouhá závěrka, není to ano. Tak rychlej pohyb. Ano. A vždycky hraje krásně 3-4 minuty. No, Koľko ti trvá, ale kým prebehneš ihrisko? Alebo... Tak, abych to nenazýval během. Nie, ale... No, to ma raz vytrestal Salava, lebo někdy, keď, no většinou, keď skončíme, tak sa ešte hrajú, dávajú sa jedenáctky aj pre divákov a každý, alebo väčšina má právo si kopnúť tú jedenáctku a mňa raz postavil úplne za bránku. Ja hovorím, tak asi nebudem kopať, asi som nebol dobrý. A naraz povedal, že a teraz kopne jedenáctku Vašo Patejdl. A ja som mal urobiť akože fóru, rozbehnúť sa cez celé ihrisko, dobehnúť k tej lopte a ešte ju trafiť a ešte eventuálne dať gól. Podarilo sa. Naozaj, podarilo sa, dal som gól. Ale padol som a už som potom asi to sa nedostal. No hřiště je hrozne veľký. Áno, to sa nezdá. Ale je to úžasné, ak my tam hráme, samozrejme, nefotbalisti, potom sú takí... Ale sú medzi vami aj takí fotbalisti, ozaj s nimi bývalí, teda. Práve, že sú tam naozaj skvelí bývalí fotbalisti. No tak... Horsígl, Tonda Panenka, Franta Veselý, bohužiaľ, na pravej bože. No a od neho mám jednu krásnu pochvalu, lebo Franta Veselý bol vždy strašný... Strašne to bral, aj keď on bol futbalista úplne srdcom a dušou a proste nevedel hrať, akože nevedel pustiť zápas. On hral vždycky naplno, aj vo svojich, koľko mám, 60? 65. 65 rokov. No tak zvaný víťazný typ. A neskutočne, ak behal po tom pravom krídle, ste sa striedali, ne? No. Tak ako, a vždycky po zápase každému vynadal, vážne to bral, keď sme prehrávali, tak bol úplný...
úplný prostě nervák bol z toho a jedenkrát v šatni krásnu vetu povedal všetkým futbalistom nadal, vy ste taková je hovada, umíte to a nehráte, podívejte sa na partejdel, neumie, ak sa snaží. Amforou teda, ale chodíte aj po zahraničí a tak. No, a tak proti komu vlastne hrávate? To sú také podobné zostavy, že umelci a no, ja neviem. No, no. Čo sú to za, lebo to sú aj majstrovstvá sveta, nie takýchto? No, ale to už jednou mělo být a to se nekonalo. Nakonec v Moskvě mělo být mistrovství světa těchto těch uměleckých jedenáctek a nakonec se to nějak nekonalo. Mm-hmm. Ale jinak takhle v cizině proti nám nastupují různý, třeba italský herci proti nám nastoupili, jako, ano. Jo, to bylo docela dobrý. No. Brazílii proti vám postavili bývalých hráčov. No. Jarzinho. No. Ako skončilo toto? No to sa ani neptej. No, ale no tak približne, no. Ale víš co, približne oni, dosť. Ale v té Brazílii je zajímavý, ano. Oni jako zdrobňujú, on se jmenuje Jair a říkají Jarzinho, jo. Ano. A mne říkali tam Pepinho. Pepinho. Pepinho, jako já jsem říkal Pepa Pepinho. Patejdlu. No Patejdlu, ale víš co, pak Novotný zjistil v portugalštině, co to znamená blbeček. Poznali tě. Pepinho je blbeček. Já byl pyšnej, že mi říkají Pepinho. Ale tady Vašo je teď host, který má hovořit. Já vím, ale já jdu do tý Brazílii. Ty si jako vzpomínáš na nějaký zápas nebo nějaký zájazd s Amforou? No tak, já nevím, krásné bylo teraz naposledy, když se byli v Kenii. Úžasné. V Kenii jste byli? V Kenii jsme byli, no. Tam bylo. Vlastně hrali proti komu? Levom. Kenijský levý. No proti komu to bolo? Oni vždycky postavia nejaký manšaft, občas si zahrajú proti nám aj vlastne veľvyslanci, alebo teda nejaký predstaviteľa mesta a tak ďalej. Boli sme sa pozrieť v miestnom parlamente v Nairobi, privítali nás tam výborne. Úžasne bolo. Krásny zápas bol napríklad v... kde sme to boli tam na tej tribúne? Meroun. Kambodža? Kambodži, no to bolo úžasné, keď tam... Tak väčšinou na tie naše zápasy nechodí veľa ľudí, priznajme si, ako je tako... Priemerná návštevnosť. No tak, nejakých 100, 200, pár ľudí, ale to tam... To slušné. V tej Kambodži bola Slovensku plná, Ligu, tak, nie? Plná tribúna, tam bolo snáď 5000 ľudí, detičky tam, nie, tam vlajky, všetko. A bol to aj veľmi náročný zápas, tí nám dali, to boli fakt bývalí futbalisti. My sme na ich pozerali, boli takíto maličkí, takí starí, vedkí, ako tak, ale behali jak blázni. Nás sme sa zapotili šialene. To bol pamätný zápas. Tam neprišli tí lidi, pretože tam byl tam jejich král, tak museli... No, tam nás pozval do Kambodže král kambodský. To boli na audiencii, to bolo úžasné. Rade. A keď hovoríme teda o tom futbale, čo hovoríš na ten postup na majstrovstvá sveta náš, no, na rozdiel tu, vieš, ako... No ja to mám, dá sa povedať, celkom podobne, lebo zase, ja som zase na polovičku. Nie, že či ťa v tej Amforečia nechcú teraz nejak, vieš, že... Ne, on je taký na púl Čech, na púl Slovák. Hej? No môj otec bol Čech a mama Slovenka, takže... No, tu neboli tí istí. Nie. Nie ste bratia. Nie. Ne. To nie. No. To nevie. Ale máme spoločného z 19. století konce. Ale no tak to už je tvoja história, no určite. To je historie. No. Přeložili George Eliota básnickou sbírku Červený mlín, Václav Patejdl a Jan Náhlovský. To ako vážne teraz, to je seriózna informácia. To je z Wikipedie, som sám, na internetu som. Víš, aký mám predpokladu. Víš to? No, aby som sa... Aby som sa vrátil k tomu postupu na majstrovstvá sveta. Aby sa taky, prosím, pěkně o tým historii. Ja bydlím v Kolovratech, to je úplný konec Prahy a první zmínka o Kolovratech, kde vedla stezka, byla před 800 lety. A tam tomu tenkrát šéfoval Mladota. Takže já mám zase předky okolo Prahy. Co se spekne si nás, ale s tým? S Mladotom. Protože tvoje maminka... A tvůj tatínek byli Češi, můj děda byl Němec s tím... Ne, to už nedám do hrubu, to je na mě moc. No, tak, zpátky k fotbalu. Ale zpátky k fotbalu, ako s tým postupom, ako to no, vidíš teda? Výborně, jako, no tak samozřejmě, mal som teda chvilku dusno tam, jako... Ano, bylo to napínavé, ale... Ale ako myslím, Češi v kabine, tak sa na mňa pozerajú. A vy to ako prežívate? Ja som spokojný, ja som Slovák taký, že jo, tak ako ja som... To je trošku výhovorka teraz. Ja, poslouchej, no. Když vierujú Češi, tak som Čech. Když vierujú Slováci, som Slovák. Tak. Som charakter. Áno.
Ale my hrajeme hlavne tenis spolu. No to si ešte si spomínal, že máte nejakú tenisovú akadémiu, ano, alebo čo spolu? Čo to je? No nejakou veľmi významnou. Významnou? No. Sme členové, my tři. No, no, všetci no, traja? No. Ja, tak to je spoločné téma. No, no, no. Tak keby si o tom to necháme vaša teraz, no. Povedz nám o tej tenisovej akadémii. Ja sa stretávame raz do roka, samozrejme nielen my traja, ale... Čiže dosť intenzívne? Áno. 20 zhruba kamarátov a kamarátiek, Helenka Ondráčková, Viera Martinová, Karel Ši. Ja, to je také zmiešané toto také, už prostredie. No, my tam ano. Máme, je to naozaj vážne trénovanie, my trénujeme dvakrát denne, ráno aj večer, alebo teda po obede. A potom aj večer trošku trénujeme zase. Ale je úžasná partia, máme taký týždeň, keď sa zdokonalíme vlastne v tom tenise, zahráme si potom turnaj. Ja som párkrát skoro aj zvíťazil, ale nie preto, že som bol dobrý. Mne vždycky Petr Huďka, čo je náš kamarát a organizátor tejto akcie, dá, ako my hrajeme štvohru, to je dvojhra, to je nemalo zmysel, tak by dá nejako strašne šikovného, mladého tenistu, ktorý to odohrá za mňa. Ne mne, mladý ten nie je. Keď šlo by to. No a tak no, je tam príjemne, no. Takže... Máš úspechy také, no. Áno. A hodne sa zlepšilo, ale hodne. V čom teraz? V tom tenise. V tom tenise, áno. A tak no. Ja som začal hrať tenis až po 40, takže ako ja doháňam. Nikdy nie neskoro. Tak Menčíš skončil na 40. On začína. Kde iný končí, ak začínaš? Ja začínam. No, áno. No aby sme ešte chvíľočku o tvojej hudobnej teraz súčasnosti s Elánom sa pripravuje, alebo už aj pomaličky bude to CDčko no, nové, je to, konečne? Je to teraz dosť nahustené. Samozrejme, už sa veľmi teším, že konečne teda to CDčko vyjde. Už si sa to hovoril niekoľkokrát, ale už máme hotových... Koľko pesniček? No, hotové sú asi zmixované, ich je asi 5, a hotových nahratých je 12. A ešte tak jednu poznáme, Hotel Rocker, tá je veľmi pekná, tá sa mi páči. Z toho máme pripravený, takže keď to všetko dobre dopadne, tak v apríli by to malo vyjsť. No tak to sa určite tešíme všetci však, na to nové CD Elánu. Má krásne pesničky vždycky. No aj on má krásne pesničky. Ja už som si to stáh z internetu a prepálil. Škoda, že to nemáš pri sebe, mohol si to dať podpísať. To je pravda. Ale ja trošku ty jeho písničky pretextoval. To som počul, áno, to som počul, že ty máš veľmi rád jeho písničky. Ja dám si taký texty na to, takový ako... A ako vyzerá napríklad taká ukážka malá? Chcem sa s teba napiť? Šaty odhoď preč, ano. Čo má byť sa stane, ja ti kúpim sanie a k tomu nové lyže tiež. Napríklad, alebo... Dobrá bola tato taky. Ak nie si moja, neviem, Číňania si. Máš nie Číňania, nie, čia si. Ja naspívam Číňania si. Aha, Číňania si, áno. Číňania si, máš ľutú tvár, pekné černé vlasy. Ale mne napadlo, že by ty tvoje písničky skutečne, kdyby se trošku upravili, oni by se mohli i líbit, to jsou docela, jako, no ne, jako, to jsou hezký věci. Mě teď napadlo jenom, jak máš tu písničku, keby bylo něčo, čo sa tu dá zjecť? Keby bolo lečo. Keby bolo lečo, čo sa tu dá zjecť? To by byli jaký gastronomický zajímavý. Ano, no. I když jsou nějaký pořady o vaření, tak by se to mohlo šoupnout pod titulky, lidem by se to líbilo. No jako zvučka by to bylo úžasné, úplně. No. Mirko, s vámi takový ten... Já jsem zaspíval na autosalóně a když jsem zaspíval, ak nie si moje, tak potom neviem, či je si. A bolo potom? Potom bolo, ale no. Som si ho musel zaplatiť. Ja, no, tak to je. Keď hovoríme o tom Eláne, prednedávnom tu chlapci boli, možno si aj videl reláciu, alebo nevidel si, videl si. A tam Jožo Raš naznačoval takú pre mňa celkom zaujímavú vec, hoci sa poznáme už dosť dlho, že nie on, ale že ty si taký najväčší žúrovač v tej kapele. Tak toto by som chcel počuť od teba, že ako to je, prosím ťa. Pardon, môžu? Áno. Co to je žúrovač? To je to, čo naznačoval pred chvíľočkou tu náko, že po tom tenisovom turnaji to sústredenie večer. To nemáme takhle. Po tenisovom turnaji, to sa zastanu, pak ťa pustím ke slovu. My používame ráno nový rakety, odpoledne nový rakety a večer starší rakety. Starší rakety. Pochlásku tam nie. Jasne. No. No, samozrejme, vždycky je to lepšie zhodiť. Aby som to žurovač preložil taký pažan. Pažan, aha. No. Ochlasta. No, no.
To se to pak tvoří. No, no jasne. Tak ako to je toto, prosím ťa, pekne? No, takže ja neviem, že čo ty myslel, alebo čo asi tým, že dosť vydržím a ako nemám s tým problémy. Čo dosť vydržíš? No, no, no asi to. Na tom, tak, no, no nie, to je ako sympatická vlastnosť zase. Rád 15 lomorek a nic mu není. No. A to je u tebe ochlasta? Ne. Nie, tak samozrejme, to bolo ešte... Veď to sme hovorili o vašich začiatkoch, teda samozrejme, áno. Dneska už by som to zvládal, asi nezvládol, ale to tak je pravda, že nemával som nejaké problémy s tým, že by som nejak zle skončil v noci, tak ako naozaj som dosť dlho vždycky ako vydržal, no možno ako... Čiže vyhral si, no. No tak, ale Jožo tiež dosť vydrží. A ja to tako jesť, no. No tak držíme palce s CD-čkom, ja osobne sa veľmi teším na ňoho. Dúfam, že to bude takéto práve elánovské, ako vždy. Jak sa bude menovať? Ako sa bude volať ozaj, to už vieme? Anielská daň. Ako? Anielská daň. Anielská daň. Anielská daň, aha. To je pekné. 19%. Anielské DPH. To je zaujímavé. Nie, viete, čo to je anielská daň? To keď sa robí koňak, sud, keď to dozrieva, tak vždy z neho trošku, ono tým dozretím sa vyparí vlastne. Ano. To sa hovorí, že to je anielská daň, ktorá ide hore, aby bol dobrý koňačík. Ja myslím, že to je s panenstvom nieco, že bolo jeho. Čiže mne tohle to dělá v baru jedna lahev furt. Áno, aj doma. Myslím, že na Slovensku aj v Čechách je takýchto daňových poplatníkov požehnanie.